Milý poslucháč, vítaj pri počúvaní prvého podcastu nielen pre pedagógov z Borovňa. V tejto časti budeš počuť, ako funguje náš mozog, či bolo domáce učenie populárne aj pred pandémiou a aké efektívne typy na učenie doma vám viem dať. Pre viac informácií nielen zo zákulisia sleduj Instagram z Podcast. Príjemné počúvanie. Možno už máš toho všetkého plné zuby a nechce sa ti učiť, strácaš motiváciu, si stále doma, chýbajú ti kamoši, možno aj učitelia, no škola stále pokračuje a stále sa to na teba valí z každej strany. Prečo je však dôležité byť aj v tejto covidovej dobe aktívny v škole a učiť sa novým veciam? Ja ti na to dneska odpoviem. Najviac nových skúseností získavame počas detstva a dospievania. Hlavne aktívnym učením, keď sme v produktívnom veku, to je napríklad obdobie, keď už pracujeme, tak začíname fungovať na autopilotovi. V tomto období venujeme už menej pozornosti novým veciam a detailom, ktoré sú okolo nás. Veci už robíme automaticky, tak ako sme sa ich naučili. Máme ale to šťastie, pretože mozog je plastický a vďaka skúsenostiam si na ňom vytvárame štruktúrálne zmeny, naše správanie dokážeme vidieť ako zmeny v mozgu. Skúsenosti a zážitky sa odrazia na tom, ako vyzerá náš mozog. Vedel si však, že mozog má jedinečnú schopnosť meniť sám seba? Je to od závislosti toho, ako ho v živote zapájame. To je úžasná danosť mozgu. Je celkom fajn vedieť, ako funguje náš mozog, pretože práve on je výsledkom zmien. Vždy, keď sa niečo nové naučíme, keď získame nejakú novú zručnosť alebo schopnosť, tak sa náš mozog mení. Zmení sa teda jeho štruktúra a mozog mení svoje vnútorné prepojenia. Napríklad sme schopní vidieť výrazné zmeny v štruktúre mozgu človeka, ktorý vie čítať, a človeka, ktorý túto schopnosť nemá. Vždy, keď niečo zažívame, sme to my, kto interpretuje naše zážitky. Naša schopnosť interpretácie je vysokoplastická a podlieha zmenám. Je to naša osobnosť, sme to my, naše vnútro. A naše vnútro reprezentuje náš mozog. Je to akoby niekto, kto sa skrýva v našej hlave a pozoruje okolitý svet. To znamená, že my neustále a v každej chvíli vytvárame samých seba. Tieto prepojenia platia aj opačne. Mozog interpretuje naše zážitky, vytvára našu osobnosť a náš mozog nás neustále mení. Takže ak sa na budúce budeš niečo nové učiť, predstavuj si, ako sa ti tvoj mozog krásne modeluje. Práve počúvaš Zborovňa podcast. Podcast, kde sa o svoje skúsenosti podelí nie jeden pedagóg. Nájdi Sporovňu aj na Instagrame ako Sporovňa Potržník Podcast. To, ako funguje náš mozog pri činnosti učenia sa už vieš, ale nastáva otázka, ako tomu prispôsobiť domáce prostredie a ako si tým dopomôcť k duševnej pohode pri učení sa doma. Niektorí ste sa tomu už prispôsobili, no mám skúsenosti, že ešte stále hľadáte systém, ako to najlepšie skolbiť. A sama nie som výnimkou. Ešte predtým, ako väčšina z vás musela povinne ostávať doma na dištančnom vyučovaní, začala byť celkom v móde forma vyučovania doma, známa ako domáce vzdelávanie, prípadne homeschooling. Domáce vzdelávanie má od roku 2008 oporu už aj v slovenskej legislatíve v podobe zákona číslo 245 z roku 2008, čo je zákon známy o výchove a vzdelávaní, teda známy ako školský zákon. Priazňujúci tejto formy učenia sú často presvedčení o tom, že svojmu dieťaťu dokážu aj v domácom prostredí poskytnúť minimálne rovnako kvalitné vzdelanie, ako by dostali v škole. Niektorí rodičia preto uvažovali o tom, že by svoje dieťa radšej učili doma. Dôvody ich rozhodnutia boli rôzne, od zdravotného stavu dieťaťa, šikany či snahy odovzdať mu vlastné životné hodnoty a skúsenosti. Túto formu vyučovania vieme v posledných mesiacoch prirovnať k momentálnemu stavu vyučovania v našich školách. Prečo sa táto forma vyučovania páčila rodičom ešte predtým, ako bola nutná? Odpoveď je jednoduchá. Dôležitý bol pre nich čas. Pretože práve čas je obrovskou výhodou tejto formy vzdelávania, ktorú pri správnej organizácii môžeme získať. Cesta s deťmi do školy, ktorú by sme inak absolvovali, teraz slúži na dlhší spánok alebo možnosť vychutnať si bez toho, aby sme sa niekam ponáhľali. Upravené aktivity medzi vyučovacími hodinami bol ďalší z pozitívnych bodov tohto vyučovania. Túto formu môžeme preklopiť aj do momentálneho stavu vyučovania. Ak vidíte, že dieťa je aktívnejšie do obeda a je schopné stíhať medzi vyučovacími hodinami, napríklad vypracovania domácich úloh, využite tento čas. Zároveň čas, ktorý by po obede dieťa venovalo tvorbe domácich úloh, využívate na zážitkové učenie doma, prípadne vonku v prírode, ak je to možné. Skúste skombinovať učenie s témou na dopoludnejšej vyučovacej hodine. Načúvajte svojim deťom a vytvárajte im aktívne prostredie, v ktorom sa majú možnosť niečo nové naučiť. Pri možnosti, že vaše dieťa lepšie pracuje v poobednejších hodinách, navrhnite do obeda medzi prestávkami oddychovú aktivitu, pri ktorej dieťa presmerujete od obrazovky počítača. Detské očka si v tejto chvíli majú možnosť vydýchnuť. Zaujala ťa téma a chceš zistiť viac? Sleduj Instagram alebo Facebook Sporovňa Podcast. Nezabudni, Instagram Sporovňa Potržník Podcast. Aby som vám na záver podcastu Sporovňa dala efektívne rady na vyučovanie, určite by zneli takto. Študuj šikovne, nie náročne. Vedieť efektívne študovať je totiž zručnosť, ktorú sa treba naučiť. Bude prínosná po celý život a rozvoj efektívnych študijných zručností si vyžaduje nejaký čas. No v momente, keď sa to naučíš, získaš kopec času, ktorý môžeš venovať oddychu. Skús pri najbližšom učení postupovať podľa týchto typov. Zorganizuj sa, Sprav si plán úloh a povinností. Pripoj si do plánu projekty, testy, vlož si tam pripomienky. Pomôže ti to na nič nezabudnúť. Dávaj pozor na hodine. Je dôležité koncentrovať sa a nastaviť si hlavu len na učebnú tému daného predmetu a témami s tým spojené. Aktívne počúvaj, čo sa vraví a rob si poznámky. Lepšie si veci zapamätáš, ak ich počuješ, píšeš si ich a neskôr opakuješ. Minimalizuj všetky veci, ktoré ťa môžu vyrušiť. Odlož si telefón, vypni telku a zavri si dvere v izbe. Ak potrebuješ mať telefón zapnutý, vypni si všetky možnosti upozornení, ktoré nie sú potrebné a mohli by ťa rušiť. Uisti sa, že máš kompletné a správne poznámky. Písať si prehľadné a čitateľné poznámky je dôležité, tieto poznámky ti neskôr pomôžu pri učení a ucelení si danej témy. V prípade, že si chýbal, popros spolužiakov alebo pedagóga o poznámky z hodiny. Ak nerozumieš, pýtaj sa. Dvihni ruku a polož svoju otázku. Učiteľ ti určite rád odpovie. Ak ti robí problém opýtať sa pred celou triedou, spýtaj sa po hodine učiteľa alebo spolužiaka, ktorý tomu zjavne rozumie. Zopakuj si to. Pred spaním si zopakuj učivo, ktoré si sa v daný deň naučil. Len raz, no častejšie si zopakovať poznámky pomáha lepšie k pamätaniu si ich, ako ich dlhé učenie za krátky čas. Pýtaj si pomoc, ak je ponúknutá. Ak si nie istý svojimi poznatkami, Vítaj si extra pomoc u učiteľa, rodiča alebo známeho, ktorý tomu rozumie. Maj poriadok na pracovnom mieste. Najlepšie miesto na učenie je tiché, dobre osvetlené, tam, kde ťa nerúšia ľudia. Každý potrebuje rôzne miesto na učenie. Preto spoznaj svoje potreby a uč sa efektívne. Rob si prestávky. Odpozoruj si čas, po ktorom prestávaš byť koncentrovaný a utekajú ti myšlienky. Po tomto časovom pásme si vždy sprav krátku prestávku. Choď si po vodu, niečo zjedz, otvor si okno alebo sa len postav na chvíľku zo stoličky. Sprav si pavúka. Vytvor si pojmovú mapu z poznámok alebo sa len v texte zvýrazni a počiarkni dôležité slova vizuálna pomoc ako tabuľky, príbehy, použitie farieb, zorganizovanie postupnosti učenia, to všetko nám pomáha lepšie si pamätať učivo. A ako posledné, uč sa v skupine. Aby si predišiel osobnému kontaktu s ľuďmi, spravte si online stretnutie to, keď niekomu vysvetľuješ učivo, prípadne sa spolu učíte, je viac efektívne, ako by si sa učil sám. Ak nemáš možnosť spojiť sa s kamarátmi, opakuj učivo doma rodičom alebo súrodencom. A je tu koniec tejto časti. Zaujala vás? Vypočujte si aj ostatné epizódy podcastu Zborovňa. A kým tu bude ďalšia časť, nezabudni sledovať Instagram zborovňa podcast.